Už 11 rokov prešlo od smrti obľúbeného speváka skupiny Senzus Dušana Hergota. Pochovaný je na evangelickom cintoríne vo Svetom Jure, kde sa na výročie jeho smrti rok čo rok stretávajú jeho fanúšikovia a skalní skupiny Senzus. Duško bol môj najobľúbenejší človek. On bol to zabávač prvej triedy, ktorý nemá konkurenciu. Rada na ňoho spomínam a nikdy na ňoho nezabudnem. Prietnú spomienku pri hrobe jedného z najväčších slovenských showmenov so železnou pravidelnosťou organizuje trojica Peršo, Fekete, Mrva. Tí na niekdajšieho člena svojej kapely nevedia zabudnúť. Práve za jeho účinkovania totiž Senzus, ktorý má za sebou 50 albumov, zažíval časy najväčšej slávy. Preto tá tradícia, lebo fakt on skoro odišiel a neužil si to tak, jak by si to mohol užiť. A nám je to ľúto, že tu není tak, že takto na ňo myslíme, aj keď myslíme na každom kšefte na ňo. Dušan mal živelnosť a humor v krvi vraj aj po otcovi. Najprv sa učil za kuchára a čašníka, potom za elektrikára. Napokon však zvíťazila hudba. S ňou okrem Senzusu prebrázdil Španielsko, Švajčiarsko i Norsko, kde splodil dcéru. Tá druhá, Sára, žije s jeho družkou Soňou na Slovensku. Ja napríklad mám jednu takú milú spomienku, sme krstili v Moskve CDčko, krstil na to vtedajší veľvyslanec. No a samozrejme, že Duško si troška lúpol viac, jak bolo treba, ale aby si to nebol, že teraz bol nejaký opitý, ale jednoducho pána veľvyslanca oblasť červeným vínom, takže bolo to aj trápne, aj veľmi smiešne. Ešte doteraz má červený plak. S príchodom plesovej sezóny sa títo väční chlapci nemôžu sťažovať na nedostatok roboty. Aby boli vo forme, musia vraj dbať na stravu a dokonca si navzájom v kapele strážia hmotnosť. Ak má niekto nadváhu, čaká ho tvrdé penále. Po Vianocach máme kotle, tak hovorím, po dole s kotlami poďme súťažiť, lebo tam na záver je tam veľký problém, lebo tam treba žobrať na korze 2 hodiny. Vysoká motivácia, ale oni sa nejak nechytajú. Nebudem viacej piť, ale ani menej. No dobre, tak ja si dávam záväzok, platí to, že 7% z váhy za 40 dní. Pre TV Vega, William Šuška.